názvom Harmónia je obklopená nádhernou prírodou. Aj preto sa stala vyhľadávaným miestom pre oddych. Práve tiché prostredie považovali za veľký benefit desiatky obyvateľov, ktorí v tejto časti vlastnia rodinné domy. Už 6 rokov však bojujú s problémom, ktorý narúša ich pokojný život. My sa už od roku 2017 boríme s takým problémom, že máme dosť nepríjemné hluky z hotela Pod Lipou, ktoré sú počas letnej sezóny od nejakého mája do októbra a sú to vlastne exteriérové, firemné teambuildingové podujatia. Podľa pani Kataríny hotel organizuje hlučné podujatia niekoľkokrát za mesiac. Začínajú sa ráno a končia aj o 10:00 večer. Nám vôbec nevadí, že sú teambuildingové akcie, je to úplne normálne, že ich majú, ale čo nám vadí je, keď majú exteriérové reproduktory, ktoré strašne hlučno hrajú a moderátor celý deň fakt kričí do toho mikrofónu. A potom nám vadí, že neprestane tam dúni hudba, také basy bu, bu. A on to totiž to počuť aj cez zatvorné okna. To je ten problém, že človek, keď sa chce nejak izolovať, tak aj keď je vo svojom vlastnom dome, že sa zatvorí, napriek tomuto duní. Susedia sa s vedením hotela snažili problém niekoľkokrát riešiť. Podľa ich slov hľadali cestu k obojstrannej spokojnosti. Riešili sme to s pánom riaditeľom, ktorý bol vlastne prvý riaditeľ hotela. Ten vyzeral ústretov, sme ho zavolali, že nech si to ide vypočuť von. Zostal veľmi prekvapený, že wow, že to sme nevedeli, že to takto hučí, že sa s tým pokusia niečo robiť. Po nejakom krátkom čase vlastne odtiaľ odišiel a nahradila ho nová pani riaditeľka. A ona tiež akože uznala. Keďže problém s hlukom pretrvával, obyvateľom došla trpezlivosť a tak dokonca spísali petíciu. Ich situáciu však nakoniec načas vyriešili protikovidové opatrenia, ktoré spoločenské akcie zakázali. Na minulý rok zase veľmi extrémne hlučné mesiace boli. Vedenie hotela sa zmenilo opäť a komunikácia s ďalším riaditeľom vraj nikam neviedla. Žiaľ, mal veľmi taký pre mňa zvláštny postoj, lebo nám vravel, že si na to musíme zvyknúť, alebo nech sa odsťahujeme, keď nám to vadí. O pomoc preto požiadali mesto. My sme vystupovali pri problémoch medzi obyvateľmi a hotelom Pod Lipou ako mediátor. Pozvali sme obe strany na mestský úrad na rokovanie. Zástupca hotela nám prislúbil, že príjme opatrenia na zníženie hladiny hluku v areáli, hlavne teda pri podujatiach, a že tieto opatrenia dá aj do podmienok pre svojich klientov. Nespokojnosť niektorých obyvateľov lokality evidujeme a v tejto súvislosti vynakladáme konštantné úsilie, aby dôvodom nespokojnosti nebola prevádzka nášho hotela. Pokiaľ ide o hluk z podujatí, na jeho možnú moderáciu zo strany hotela upozorňujeme našich klientov už v rámci predzmluvných vzťahov. V prípade, že napriek nášmu upozorneniu hluk z podujatia presiahne mieru primeranú miestnym a časovým pomerom, obratom zasahujeme za účelom zníženia hlučnosti. Lenže podľa obyvateľov Harmónie sa reči hovoria a chlieb sa je. Tvrdia, že sa situácia vôbec nezmenila. Podľa nich ju nestačí riešiť mediáciou a vyčítajú mestu, že nechce naskôr aplikovať paragraf občianskeho zákonníka, ktorým by vydali predbežné opatrenie, aby zakázali prevádzke zásah do pokojného stavu a tým by eliminovali hlučné podujatia. Na vydanie predbežného opatrenia neexistuje právny nárok. Ak by sme takéto niečo urobili, musíme mať vydanie predbežného opatrenia odôvodnené. Zo skúseností z ostatných samospráv väčšina takýchto vydaných predbežných opatrení skončila odvolaním na súdoch, súdnom konaní. Čiže ukázalo sa to ako neefektívny nástroj. Podľa právnika je využitie občianskeho zákonníka mestom možné, ale nemusí byť účinné. Obec je správny orgán a nie súdny orgán a nemá kompetenciu rozhodovať o tom, na koho strane to právo je, tak preto to zväčša teda skončí aj tak pred súdom. Čo je konečné stanovisko, pretože súd nie je viazaný názorom obce. To znamená, že keď aj obec nejakým spôsobom rozhodne, súd môže rozhodnúť ináč. Takže oni majú stále možnosť, títo účastníci, podať žalobu na súd. Právnik aj mesto upozorňujú aj na to, že zatiaľ chýba priamy dôkaz o tom, či hotel skutočne prekračuje hladinu hluku.
Najlepšie je podať podnet alebo žiadosť na regionálny úrad verejného zdravotníctva. Oni uskutočňujú merania. Či už prostredníctvom odborne spôsobilých osôb, s ktorými spolupracujú, a na základe toho, keď už máme v rukách nejaké meranie, ktoré preukáže, že bola naozaj tá hladina hluku prekročená, tak sa dá ďalej na tomto stavať. Či už sa teda týka teambuildingové podujatia v obytnej zóne, ktoré sú organizované napríklad v hoteloch alebo baroch a teda ľudia usúdia, že ten hluk je prekročený alebo teda ich obťažuje, tak môžu podať podnet na tunajší úrad. Tunajší úrad vykoná tzv. Štátny zdravotný dozor v tomto zariadení, ktorý bude spojený aj s objektívnym meraním hluku. Ak bude hladina hluku prekračovať legislatívne limity, môže regionálny úrad verejného zdravotníctva zaviazať prevádzkovateľa k prijatiu opatrení, ktoré by hluk znížili. Môže tiež uložiť pokutu od 150 do 20 000 eur. Zistiť, či konkrétne podujatia prekračujú hladinu hluku alebo nie, však môže byť v praxi poriadne komplikované, pretože o nich dopredu obyvatelia ani úrady nevedia. Pokiaľ toto sú súkromné akcie v nejakej prevádzke na súkromnom pozemku, budove a vo vlastníctve teda súkromnom, tak tam nemá byť prečo verejnosť upovedomená o tom, že niečo sa bude diať. Ráno zobudíme a nevieme, čo nás čaká. Nie sme tak operatívne schopní z hodiny na hodinu začať to meranie. Preto vidí právnik cestu k odbornému meraniu aj prostredníctvom súkromných certifikovaných firiem, ktoré vedia reagovať pružnejšie. Výsledok potom môže byť následne využitý pri rokovaní s RUVZ či mestom. Aj súkromný znalecký posudok rozhodne sa dá použiť ako dôkaz v tom súdnom konaní. A práve klasické súdne konanie je to, čo odborník navrhuje nespokojným obyvateľom Modry, keďže všetky doterajšie pokusy o kompromis podľa nich zlyhávajú. V tejto žalobe by mal teda nespokojný občan žiadať to, aby súd rozhodol o zákaze vykonávať činnosť, ktorá spôsobuje hluk, ktorý je v rozpore s vyhláškou, so zákonom a teda s legislatívou, aby sa nedopúšťali tohto konania ďalej. V žalobnom návrhu sa dajú vyšpecifikovať aj podrobnosti. Napríklad zaviazať hotel povinnosťou, aby na vlastné náklady meral hladinu hluku počas trvania exteriérových podujatí, aj keď hotel tvrdí, že hluk meria už v súčasnosti. Máme aj merač hluku a všetky reproduktory musia byť otočené na hotel. Podľa obyvateľov situácia s hlukom z hotela pretrvávala aj potom, ako sme sa o problém začali zaujímať my. Odporúčanie odborníka je preto nekompromisné. Ja si myslím, že najjednoduchšie je, aby jednoznačne súd zakázal činnosť vo všeobecnosti vykonávať nejakú činnosť, ktorej následkom je hluk prevyšujúci limity nad hodnoty, ktoré určuje vyhláška. Hoci súdne konania trvajú dlho, môžu napokon pomôcť vrátiť harmóniu do harmónie. Urobiť rozhodný krok však budú musieť samotní obyvatelia mesta, napriek tomu, že sa krajným riešeniam doteraz bránili. Ešte veľa by sme vám toho dnes chceli povedať, poradiť vám a pomôcť.